Nastavenie formátu čísla strany. Kliknem do hlavnej ponuky Vložiť a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku čísla strán. V otvorenom dialogovom okne čísla strán kliknem na tlačítko Formátovať a v ďalšom dialogovom okne Formát čísiel strán v rozbalovacej ponuke Formát čísiel nastavím nový typ formátu, napríklad chcem číslovať písmenami abecedy. Nové nastavenie potvrdím kliknutím na tlačítko OK. Dialogové okno čísla strán zatvorím tiež kliknutím na tlačítko OK. Číslo strany bude očíslované písmenom abecedy.